Neboj sa, lebo som ťa vykúpil. Povolal som ťa tvojim menom, môj si ty. Keď pôjdeš cez vodu, budem s tebou. A keď cez rieky, nezaplavia ťa. Keď budeš kráčať cez oheň, nezhoríš, ani plameň ťa nespáli. Lebo ja, Hospodin, som tvoj Boh, Svätý Izraela, tvoj Spasiteľ. Ale ja tebe dôverujem, Hospodine. Hovorím, ty si môj Boh. V tvojej ruke sú moje časy. Vytrhni ma z rúk mojich nepriateľov a naháňačov. Rozjasni tvár svoju nad svojim slúhom. Zachráň ma svojou milosťou. Projekt Hrajme sa pracujúca od októbra realizoval na fare a venovaný bol predovšetkým starším deťom hateným v rozvoji, ich rodičom, ale aj iným občanom, ktorí sa raz týždenne stretávali v kreatívnych dielňach. Po skončení projektu všetci sú spokojní. Výsledky to môžete si pozrieť i sami. Nadšenie aj rodičov, aj detí je, že máme túto takú dobrú, príjemnú spoločnosť, lebo touto príležitosťou, že sme položili tú takú jednu bodku na koniec tohto projektu, ktorý trval takých 7 mesiaci. Obecenstvo, čiže hostia, ktorí nás prišli navštíviť a podporiť nás, prejavili to s radosťou a naši rodičia a deti sú tiež šťastní k tomu, pretože projekt nastavujeme, čiže pracovné stretnutia sa znovu ešte nastavujú. Každý útorok o tej 5. hodine po obede vítaní sú v týchto nových priestoroch, tejto novej fary, keďže je teplejšie. Nie sme už závislí na to kúrenia. Tu je to aj väčší priestor a očakávame tiež aj spoluobčanov, každý, kto si chce to pozrieť, kto sa chce nám pripojiť, naučiť niečo aj nás, alebo aby sme naučili aj my jeho, vítaný je, čiže otvorené nám je srdce. Bol to už druhý projekt venovaný týmto deťom, ktorý sa realizoval v tejto cirkvi a za finančnej podpory humanitárnej organizácie Echo z Nového Sadu. Mária Parnická, psychologička z tejto organizácie, považuje, že by sa takéto a podobné projekty mali realizovať aj za podpory širšej spoločnosti. Ja som veľmi spokojná s prácou našich aktivistov, čiže staropazovských aktivistov, ako toto predovšetkým, ako sa naučili dobre písať projekty, naozaj sa to už zručnosti, ktoré sú veľmi za pochválenie. A potom aj vôbec sama tá implementácia toho projektu, aj svedomitosť a pocitovať a by som povedala, s takým strachom to oni všetko robili, či je to dobre a naozaj sme mali veľmi prísnu spoluprácu, takže sme spolupracovali počas celej implementácii, takže by som naozaj ocenila projekt ako veľmi, veľmi úspešný, ktorý naozaj vyplnil svoj cieľ a má veľmi významné rezultáty. Zakončenie projekta zoskupilo na novej fare nielen účastníkov projektu, ale aj predstaviteľov Strediska pre sociálnu prácu, organizácie NMRO Široké srdce, spolku Fénix, Srbskej pravoslávnej cirkvi. Aj keď sa projekt oficiálne zakončil, kvôli veľkému záujmu detí a rodičov práca v dielňach bude pokračovať aj naďalej. Čo sa tu robí? Čo robíme? Je. Čo, toto bude detko? Deda Mráz zarobí. To bude detko Mráz, obraz, alebo čo? Obraz. V tom však pomáha aj ocko. Z čoho ten detko Mráz je? Z vône.
vlne, čo sme položili tú vlnu. Vlňa. Aj potom vodu, sapu. Vodu. Sapu. Sapu. Aj teraz musíme takto váľať, aby sa to spojilo všetko. Nie. Aj môžeme. A ale môžeme už aj rozkúsiť, už má obrysy voľaké. Budeme vidieť, či ten detko mráz v skutku sa podobal na detka mráza. A je tu. Výborne. Sušiť. A znovu je tu nejaký iný obraz, tak čo to v skutku bude? To je atrakcia, alebo ikebana, ktorú chcú navolať. Znamená voľaké hauske, voľaké kvetky, listy. Čia je to ideja, synová alebo vaša? Pa dobre, halusko, ja som potom oplemenovanú halusku, na nie bude súpa, nebo nám bude tak troška s červenou farbou, znači to je ako láska, tak bolo aké kukuriky. Že by bolo troška rôznišie od ostatných, nám nie bude isto, nebo nám nie rôznišie. Už sme videli, ako sa to robí, vlastne aj počuli, aký je postup práce. Čo ste ešte v rámci tejto dielne robili? Robili sme veľakú recyklážu od papieru, dosť to bolo po mne úspešno, kreatívno. Potom sme prošli razy, že sme mali sapúni, dosť isto inspiratívne, vidím, že aj doma robí aj také cieľie akcie, že by sa to aj pohľadilo aj doma, že by sme to používali, nie idem tu, znači prenesieme ideju, budeme robiť. Lebo sa družíme, ja mám pocit, že my sme na veľakých priatkách, tak to pekne vyzerá. Aká hojná je tvoja dobrota, ktorú si odložil tým, ktorí sa ťa boja. Dokázal si ju na tých, ktorí sa pred ľuďmi k tebe utiekajú. Podľa Biblie sú anjeli osobné, vedomé, vrcholne inteligentné bytosti. Sú duchovnej podstaty a teda nepotrebujú telo ako človek. Anjeli majú veľké vedomosti. Majú nadprirodzenú silu a voľne sa môžu pohybovať. Čas ani priestor, ani fyzikálne zákony sa na nich nevzťahujú. Anjeli neprestane oslavujú Boha a slúžia jeho spasiteľným plánom, keď ide o záchranu sveta od všetkého zlého. Oni slúžia Bohu ako vykonávatelia jeho vôle. Slovenské meno anjel pochádza z gréckeho angelos, čo znamená posol. Anjeli, tak ako i ľudia, sú predmetmi Božej milosti a lásky. Pretože však nemajú biologické, fyzické telo ako ľudia a že majú vrcholnú inteligenciu, ich odpoveď na Božiu lásku si nežiada čas a potrebu rásť a duchovne dozrievať. Anjeli nemajú ľudské nedostatky a preto môžu jednať v zastúpení Boha a sprostredkúvať jeho vôľu ľuďom. Tvoria most medzi svetosťou a dokonalosťou Boha a nedostatkami ľudí. Anjeli boli stvorení ako nesmrteľní. Sväté písmo zjavuje troch hlavných anjelov. Prvý je Michael, jeho meno znamená kto je ako Boh. Druhý anjel je Gabriel, jeho meno znamená Boží hrdina. Tretí anjel je Lucifer, ktorý padol a následne sa stal vodcom zlých anjelov. Jeden verš zo zjavenia Jána hovorí o tom, že do svojej zbúry zo sebou vťahol tretinu anjelov. Démoni sú padlí duchovia pod vedením Satana. Satan je v Biblii nazvaný kniežaťom alebo vodcom všetkých zlých duchov, ktorých môžeme považovať za negatívne, zhubné, kozmické, zosobnené, bytostné energie. Tieto sily sú vrcholne inteligentné. Ich najväčším víťazstvom je presvedčiť ľudí o svojej neexistencii alebo neškodnosti. Vplývajú na ľudskú psychiku ako na nie nepriamo, cez pamäť, obrazotvornosť a zmyslovú žiadostivosť. Podľa Biblie sa rozlišuje 9 anielských zborov. Cherubovia, serafovia, tróni, kniežatá, sily, panstvá, mocnosti, archanieli, anieli. Anielské bytosti sú rozdelené na archanielov, serafínov, cherubínov, anielov obyčajných a na nebeské vojsko. Archanieli plnia dôležité úlohy. Michael, Gabriel, Rafael sú najznámejší archanieli, ktorí zasahovali a zasahujú aj do ľudských a biblických dejín. Serafíny, horiaci,
spievajú na Božiu slávu. Kedykoľvek sa stretávame s tematikou anielov, musíme byť obozretní. S touto tematikou sa dnes zaoberajú aj negatívne duchovné náboženské kulty, mnohé zhubné sekty a astrológovia, ktoré nevysvetľujú pôsobenie anielov, hlavne padlých anielov. Preto túto tematiku treba v prvom konfrontovať s Bibliou a s poslaním, ktoré anielské bytosti podľa Biblie majú u Boha. Aby sa tieto bytosti nestali pre človeka spasiteľnými, nebodaj predmetom kultu a modloslúžby. Milujte Hospodina všetci jeho zbožní. Hospodin zachováva verných, ale nadmieru odpláca tomu, kto si počína pyšne. Zmužili buďte, nech sa upevní srdce všetkých vás, ktorí očakávate na Hospodina. Chráň si jazyk pred zlým a svoje pery od lživých rečí. Odstúp od zlého a rob dobre. Hľadaj pokoj a snaž sa oň. Hospodinové oči upreté sú na spravodlivých a jeho uši na ich volanie. Svojou diakonickou prácou venujete sa osobám, ktoré sú možno staršie, ktoré nemôžu prísť do kostola. Teda s veľkou láskou to robíte a v rámci projektu Diakonia však? Ja pracujem diakonicky. S diakoniou ja pomáham ľuďom, ktorí opatrujem, ležia, sa chorí, nemôžu sami, tak dovena s lídiou, čo robí cez echo, organizáciu, dovena s ňou posečujem každý deň dve, tri osoby. Potom posečujem aj sama ľudí, ktorých navštivujem, s nima rozprávam, počúvam, čo mi chcú povedať, a oni sa interesujú o mne. Čítame si Božie slovo, spievame a sa modlíme. Ako tento projekt vznikol? To tak vzniklo, ja som bola, každý rok dochádzam do Pazove, ja mám ešte moju rodinu tu, ja mám dve sestry, jedného brata v živote, ja mám
ich unuke, unučke, tak dochádzam každý rok, poniekedy aj dva raz do roku. A toto vzniklo v 2008. Som ja prišla vidieť, ako náš pán farár pracuje s konfirmandmi. Aj to tak všetko počalo. Pán farár chcel vedieť, ako je u nás. Aj... Bola tu potom aj taká jedna delegácia veriacich však? Tí, čo navštívili prvosem, bol náš biskup z mojho zboru tam. Boli to dozorca, pokladník, aj z obštine boli isto tak. Aj to tak všetko ide pomaly, ide ako napred. Naše druženia, či ako tak poviem, všetko to ide. Teda to kamarátenie, tie priateľské vzťahy pokračujú, tak? Tak. To... Teda dozvedeli sme sa, že chodievate tu teda na návštevu tým starým, chorým, že je to v rámci toho projektu, ktorý 3 mesiace bude trvať. Aha. A čo ďalej potom? Máte ešte nejaké plány, keď ide o túto spoluprácu? No, my by sme žiadali na jesen, ak to všetko bude tak, ako čo plánujeme, prídeme my sem z mojho zboru tam navštíviť náš dozorca, naša pokladníčka, farár. A potom budeme troška hľadiť, čo som ja urobila, čo som mohla tu urobiť, aké kontakty som dostala, všetko. Celá tá práca, potom budeme rozmýšľať, ako by ešte naďalej. Ja myslím, že by bolo, moje myšlienky sú tie, ak by bolo možné podporovať voľakeru, myslím na tieto deti, na tento projekt, čo cirkev, evangelická cirkev má s deťma. S deťmi hatenými v rozvoji, na tie deti myslíte? Na tie deti. Áno. Pa si hútam, ak by mi mohli ich podporovať troška, aby oni mohli kúpiť materiál, lebo ja vidím, že oni volia veľmi, veľmi pracovať, robiť. Včera sme sa družili, mali sme stretnutie s deťmi, aj s rodičmi, aj s Havranovou, dozorcovou manželkou, aj sme robili tak pekne miedáčik, keď sme ich ukrasovali aj. Je tu však s nimi veľmi pekne. Veľká radosť. Veľká radosť. Aj tie... Tak to volím strašne. No tak na záver by sme mohli tento rozhovor aj zakončiť jednou modlitbou však. Môže. Dnes ti chcem, Pane, poďakovať za svojich blížnych, za ľudí, ktorým môžem aj teraz slúžiť. Ďakujem ti za moje ruky, ktoré môžu pomáhať, pohľadiť i podať pohár vody. Prosím ťa, nech sú moje ruky vždy ochotné slúžiť a nech v každom človeku smiem vidieť teba, Pane. Amen. Pravda a právo sú diela jeho rúk. Jeho všetky rozkazy sú hodnoverné. Na večné veky upevnené, konané pravdivo a správne. Výborne organizovaný koncert podelili na tri celky.
Kým sa v prvom zamerali na ukážku svojej 10-ročnej práce, v druhom ukázali, čo sa nacvičili na seminári, ktorý usporadúvajú spoločne Komorný zbor Nádeje, Komorný zbor Zvony zo Selenče, Orchester Zvonivá cymbalovka a Pivnický cirkevný spevokol. V tretej časti si prítomní mohli vypočuť aj ľudové piesne a niekoľko piesní bolo venovaných vojvodine. Ako ste mohli vidieť na tomto koncerte, je to veľká práca, 10 rokov, nie je to tak málo, no ale sú to usilovné ženičky a ochotné robiť, spievať Pánu Bohu na slavu, ľuďom na radosť. Tento koncert nám bolo také, jak jedno v tri v jednom, by povedala. Sme tu mali tú 10 ročie, potom sme mali prezentáciu zo semináru 2014 a to naše tretie vydané CDčko, čo máme teraz. Ale ide o to, že sme vlastne chceli urobiť takú retrospektívu 4-ročnej činnosti na tom semináre spomínanom, ktorý sme tu robili pri Komornom zbore Nádeje. Z roka na rok sme si vlastne, každý rok sme si zvolili nejakú tému, ktoré sme sa venovali, a v rámci tých skladieb, ktoré sme tam spracovali, potom boli niektoré, ktoré ich viac oslovili a ktoré by sme mysleli, že majú čo divákom povedať, tak sme z tých skladieb, z tých 4-ročných seminárov vybrali tie spoločné na predvedenie. Robili sme pesničky od samého začiatku, ako sme začínali Nádeje, a potom ako sme začali spolupracovať s Komorným zborom Zvony zo Selenče, a paralelne sme nacvičovali isté pesničky, čiže istý repertoár sme robili, ako aj zvony. A to vyplýva z toho, že sme posledných rokov už robíme seminár, a potom bola to vlastne jak jedna ukážka aj z toho semináru. Od samého začiatku sa pivničanky prizerali na selenčanský zbor a s nimi od založenia nadviazali peknú spoluprácu. Zvony boli hostmi aj na ich prvom vystúpení. Spolupráca trvá 10 rokov. Na samom zrode tohoto zboru bolo to, že nás oslovili v Selenči, že či by sme im nepožičali štatút nášho komorného zboru Zvony, pravda, že sme. A keď bol základok zbor, sme sa snažili vlastne pomôcť na každý možný spôsob. Mali sme z toho aj radosť, lebo po 10-ročnej práci nášho zboru v Selenči sme videli, že vznikajú aj iné, v iných prostrediach vznikajú rôznorodé zbory. Záverom si všetci prítomní spoločne zaspievali. Veľkým potleskom sa vystupujúce zbory a publikum rozlúčili, čím ohodnotili tak program, ako aj doterajšiu činnosť. Poslal vykúpenie svojmu ľudu. Na veky svoju zmluvu stanovil. Sveté a hrozné je jeho meno. Počiatok múdrosti je bázeň pred Hospodinom. Všetci sú rozumní, čo robia tak. Na veky trvá jeho chvála. Fenomenológiu mena možno sledovať z niekoľkých hľadísk, z náboženského, magického, jazykovedného, etymologického, ale aj z národnostného, etnografického. V oblasti magické meno je tajomstvom, lebo sa s menom môže manipulovať ako s človekom. Všetky tieto klasické staré mená nemajú len nejakú púhu jazykovú formu, ale niečo ilustrujú, chce nám niečo povedať, preto je dôležité, z hľadiska kresťanského, poznať túto podstatu a význam samotného pojmu mena, a s tým sa stretávame napríklad aj pri samom čine, obrade, úkone bohoslúžobnom, sviatosti
našej cirkvi a iných cirkví, a to je sviatosť svätého krstu. Samotný svätý krst potvrdzuje meno človeka, uvádza človeka do toho mena cez mysterium mena Kristovho. A akýmsi spôsobom splýva meno človeka s menom Krista, s podstatou Krista. A preto je táto sviatosť niečo nevyhnutné tomu, či tak cirkev však. Niečo nevyhnutné pre človeka, lebo tá formácia mena nadobúda v sviatosti svätého krstu svoju plnosť. A bez toho meno zostáva len akousi legitimáciou, ničím iným. Tak to nauka cirkvi nám chce priblížiť to tajomstvo mena. A býva aj tak, že niektorí potom majú aj dve mená pri samotnom krste, pri tom obrade svätého krstu. Tak toto je akože nezáväzné. Je to taký subjektívny faktor, osobné rozhodnutie človeka. V našom národe je obyčaj oslavovať mená. Oslavy mena pramenia z dávnych čias a s prijímaním kresťanstva sa preberajú apoštolské mená. Treba povedať, že tieto biblické mená potom prijali všetky kresťanské národy. A tieto mená, ktoré teraz spomeniem, majú svoje paralely aj v jazykoch iných národov, v germánskych jazykoch, románskych jazykoch. Takže tie biblické mená sa inkorporovali do kompletného kresťanstva. A tak napríklad meno Martin má latinský pôvod. Je to meno zasvetené rímskému božstvu vojny Martovi. A preklad latinčiny znamená bojovný. Pavel, tiež meno z jedného z apoštolov, má latinský pôvod. Význam mena v preklade malý, skromný. Alžbeta je meno hebrejského pôvodu a znamená Bohu zasvetená. Katarína gréckého znamená čistá. Adam hebrejského pôvodu, ako aj Eva, tá, ktorá dáva život. Ján je apoštolské meno hebrejského pôvodu a znamená Boh je milostivý. Zuzana znamená ľalia, Štefan víťaz, Juraj roľník, Anna milostivá. Naši starí rodičia prikladali veľký význam menu a hovorili o tom svojim deťom. Zachovajte si dobré meno. Zachovať si dobré meno. To znamená, že má z toho nášho vnútra príštiť to, čo je obsažené v tých duchovných, večných hodnotách existencie, jestvovania, života. Tie odveké hodnoty, akými sú láska, nádej, viera, statočnosť, poctivosť, srdečnosť, úprimnosť, pracovitosť a všetky iné cnosti. A meno má byť prezentáciou. Lebo moje myšlienky nie sú vaše myšlienky a vaše cesty nie sú moje cesty, znie výrok Hospodinov. Ale ako nebesá prevyšujú zem, tak moje cesty prevyšujú vaše cesty a moje myšlienky vaše myšlienky. Hľadajme Hospodina, kým sa dáva nájsť. Vzývajme ho, kým je blízko.